Pre mňa majú byť ideálne cookies mäkké, chrumkavé a plné aspoň jedného druhu čokolády. Začínam hnedým cukrom, ktorý si vytvorím zmiešaním bieleho cukru a trstinovej melasy. Môžete použiť aj kupovaný, ale je dôležité, aby bol vláčny. Ako ďalšie pridám zmäknuté maslo a vyšľahám ho spolu s cukrom. Pokojne ho môžete zohriať v mikrovlnke, ale nemalo by byť rozpustené. Pridám vajce, vanilkovú pastu a trochu sezamového oleja. Miešam, kým hmota mierne nezosvetlie. S tým olejom treba byť opatrný, je dosť výrazný. Prelosiem chlebovú múku, vďaka ktorej budú cookies mäkšie a žuvacie. Pridám prášok do pečiva, sodu bikarbonu a soľ, ktorá je jedna z najdôležitejších surovín. Raz som ju zabudla a bolo to naozaj poznať. Pri múke je dôležité cesto neprepracovať a prestať tesne pred momentom, keď je múka úplne zapracovaná, pretože sa bude ešte miešať s čokoládou. Podľa mňa je najlepšia horká čokoláda, cesto je dostatočne sladké a prinesie to dobrý balans. Na formovanie používam zmrzlinovú naberačku, páči sa mi, ako vytvára výslednú štruktúru. Časť čokolády si nechám bokom, aby som ju dala na povrch a vytvorila pekné čokoládové mláčky. Cookies zakriem fóliou a nechám ich v mrazničke asi hodinu. Keď takto jednotlivo stuhnú, môžem ich dať do sáčku a v mrazničke sa nezlepia. Dôležité je všetko označovať dátumom vytvorenia, aby sa nestalo, že budeme jesť ročné cookies. Na plech ich ukladám s dostatočnými rozostupmi, pretože sa budú rozliezať. Pečiem ich približne 14 až 16 minút, čas závisí od rúry. Hneď po vybratí ich ešte formujem pohárom, aby mali pekný pravidelný tvar. A ako posledná vec nemôže chýbať hrubá soľ, ktorá zvýrazní chuť čokoládu a posunie ich o level vyššie. Skúšala som veľa cookies receptov a postupne ich upravovala. Toto je zatiaľ moja najlepšia verzia, tak ju určite vyskúšajte. Pre viac receptov mi hoďte follow. Pa pa!